srcem svih. Budi slavljeno Bože naš, Hosana u visini. Hozzád lélekünk, Halleluja! Szívünkből szeretünk, Halleluja! Nincsen kívüled senki más, csak te vagy a mi Istenünk. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Alléluia, dans ton connaissance. Alléluia, tu as le Seigneur merveilleux, Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Vamos cantar Alléluia, a glória do Senhor. Alléluia, Cantai vossas mãos, cantai, Hosana nesta altura. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. 주의 이름 높여 할렐루야, 다 찬양하라. 할렐루야, 귀하신 주 나의 하늘 호산나 높이 외치세. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. نسبح اسمك 할렐루야, في قلوب شاكرة. 할렐루야, لك المجد يا الله هوشعنا
Hosanna floritas bewin. Radosno srcem svim, Aleluja, budi slavljeno Bože naš, Hosana in Dragi mladi, što godinama, što duhom, Drahí mladí, buď vekom alebo duchom, pokračujeme v našom programe. vjerujem Ja verím, niste zaboravili spomenúť danas. že ste sa dnes nezabudli vyspovedať. Pana Mária Anielská, nevynechajte dnešnú spoveď. V ovom ambijentu pjesme i molitve V tomto srce otvara, a da tako možete biti. mieste modlitby a piesne môžete byť úprimní voči sebe, k Bohu i k blížnemu. Kao prvo svjedočanstvo Ako prvé svedectvo, teraz popoludní, pozval by som osobu, ktorá je veľmi dôležitá tu v Medžugorí, aby sa k vám obrátila a vy dobro slušajte. a vy dobre počúvajte. Otvorte aj oči, aj uši a aj srdcia. Pozývam našu Mariu, Maria Pavlovič, vizionárka. Mám radosť byť tu spolu s vami a spoločne s vami sa modliť a tešiť sa spolu s vami. A osobitne dnes si pamätám a teším sa, že môžem sa s vami modliť. Ako na samotnom začiatku sme sa my modlili s Panou Máriou, keď nám odkryla Pannu od anielov. 9 dní pred sviatkom Panny Márie Anielskej Panna Mária od nás žiadala modlitbu a pôst a zvláštne zjavenie ešte raz osobité na Podbrdu na úmysel Panny Márie. My sme sa modlili, 9 dní sme sa postili a každý večer sme boli na kopci zjavenia očakávajúc Pannu Máriu. Posledný večer na vigíliu Panny Márie Anielskej Panna Mária prišla presne o 11:00 večer, ako povedala. Ako vždy, najprv sme videli 3-krát veľké svetlo a potom prišla Panna Mária. A s Pannou Máriou prišlo veľa anielov. My sme boli šokovaní a naradostení, že Panna Mária nie je sama. Viackrát sme povedali, že svätý Jozef prečo necháva Pannu Máriu samú? Či sa nebojí prísť na túto zem v noci? Čiže viackrát sa stalo, že Panna Mária prišla s anielmi, ale v ten deň boli milióny anielov. Ľudia, ktorí tam boli s nami, naši bratia, sestry, rodičia, susedia, všetci videli v tej chvíli, keď zostupovala Panna Mária na zem, že z neba padajú hviezdy. V ten večer nebo bolo plné hviezd a my sme počas zjavenia videli, že Panna Mária zostupuje s anielmi.
A každá hviezda, ktorá zostupovala, padala na zem, premenila sa z jednej hviezdy na 10 ďalších hviezd, keď sa dotýkala zeme. A všetci začali plakať a kajať sa. Bože môj, zmiluj sa nado mnou, ja som hriešník, pomôž mi, zmiluj sa nado mnou, lebo si myslíš, že je koniec sveta. A veľmi, veľmi sa kajali všetci. A takto sme sa celú noc modlili. Panna Mária zostala s nami, ale potom sme boli všetci šokovaní. O deň neskôr šli sme na farský úrad a povedali sme, viete, čo sa stalo? Panna Mária prišla s miliónmi anielov, tisícami, miliónmi anielov. Plné nebo bolo anielov, prišli s Pannou Máriou a my sme nevedeli povedať počet anielov. Nevieme prečo, ale ona žiadala, aby sme sa 9 dní modlili na jej úmysly. My sme tak aj urobili a vtedy sme sa dozvedeli, že je to Panna Mária anielská. Panna Mária anielova, naše srdce bolo plné radosti a od tej chvíli, tak ako aj svätý František, sme sa začali modliť deviatník k Panne anielskej a prosili sme aj o odpustenie. A bolo by pekné, keby sme modlitbou začali toto stretnutie. Verím Boha, Oče náš, zdravá Mária, sláva Otcu. A tí, ktorí sa nevyspovedali, nech sa vyspovedajú. Tu v Medžugorie františkánsky kostol, vyspovedajte sa, aby ste dosiahli odpustenie. Odpustenie, ktorý v pokore svätý František prosil od pápeža za všetkých františkánov a za všetkých, ktorí navštívia dnes františkánsky kostol. A takto stretneme aj naše stretnutie v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, 3. dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Panna Mária, od anielov, anielská, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nezabudnite na spoveď. A aby ste nezabudli na spoveď, ja vám teraz porozprávam to, čo sa nám stalo, keď sme sa začali spovedať. Počas zjavenia Panna Mária prišla a povedala, že o 10:30 sa znovu zjaví.
I mi smo bili šokirani. Sme boli šokovaní v ten istý deň, že sa Panna Mária zjaví aj po druhýkrát. A spýtali sme sa jej, kde v tom čase bol komunizmus I zabranili su nam da idemo. a zakázali nám ísť na kopec zjavenia. Imali smo tada ukazanja u našem. Mali sme vtedy zjavenie u nás doma. Pitali smo gospe gdje? A spýtali sme sa Panny Márie, kde? A ona nám povedala, nájdite si miesto a modlite sa. Gdje vi budete moliti, ja ću doći. Tam, kde sa budete modliť, ja tam prídem. To je bilo. A tak aj bolo. Mi smo se pripremili, Pripravili sme sa modlitbou, modlili sme sa celý ruženec a v tom čase radostné, bolestné a slávnostné tajomstvá sme sa pomodlili a čakali sme na Pannu Máriu a Panna Mária prišla. Prišla naradostená a my ešte naradostenejší, že ona bola s nami. A ja si pamätám, v tom čase každý deň bol pre nás darom a mysleli sme si, že z jednej chvíle na druhú môžeme skončiť vo väzení alebo môžeme zomrieť. Čiže každý deň bol vtedy pre nás drahocenný, pretože komunizmus bol veľký a hrozili nám všetkými možnými spôsobmi, že zastavia Pannu Máriu, že dajú do väzenia rodičov, nás dajú do blázninca a neviem, čo ešte hovorili. Ale Panna Mária prišla každý deň a vo chvíli, keď sme povedali Panne Márii, že máme strach, bojíme sa polície, bojíme sa väzenia a všeličo iného, a ona s radosťou, ako keby ani nemala strach z toho, alebo nehľadila na to, čo my jej hovoríme. Ona sa modlila a tešila sa, že je spolu s nami. A takisto aj v ten večer Panna Mária vtedy s radosťou prišla, naradostená, pekná, osvietená slnkom, a jasná ako krásny kvet, viac než kvet. Panna Mária prišla a jej krása, ktorú ani dnes nevieme ešte opísať. Keď vidíme nejaké fotky, tak obrazy hovoríme, aká je špatná tá fotka, ten obraz, veď Panna Mária je taká krásna. Pred zjavením, keď sa modlíme pred sochou, zatvoríme oči, aby sme nevideli obraz, ktorý je pred nami, alebo tú sochu, aby sme sa vedeli preniesť na chvíľu s ňou na raj a jej prítomnosť, pretože keď ona prichádza, tak raj je prítomný s ňou. Raz, keď sme sa spýtali Panny Márie, prečo si ty taká pekná, že nevieme opísať tvoju krásu, niet slov, ktorým je možné opísať tvoju krásu. A Panna Mária povedala, som pekná preto, lebo milujem. A v ten večer Panna Mária sa zjavila a s ňou veľká radosť. Nama srdce Gospino se otvorilo. A Nebo se otvorilo. otvorilo sa srdce Panny Márie, nebo sa otvorilo jej prítomnosťou. S ňou prišli anjeli a keď sa Panna Mária zjavila naradostená, anjeli sú ešte radostnejší a keď je Panna Mária smutná, oni sú ešte smutnejší. Ani s krídlami tak nemýhajú, keď sú smutní, ako keď sú naradostení. A keď sú naradostení, tak ich krídla sa veľmi rýchle pohybujú, myhajú a v jednej chvíli Panna Mária povedala, približte sa všetci ku mne, môžete sa ma dotknúť. A povedali sme, Panna Mária, ako je to možné? Veď my šiesti ťa len vidíme a tí ostatní ťa nevidia. Panna Mária sa usmiala a povedala, vezmite ich ruky a priblížte ich ku mne. A nahlas sme zvolali k Panne Márii, ako ich priblížime. A všetci klačali a ona povedala, nech vstanú, nech sa priblížia ku mne. A my celou silou sme povedali,
Panna Mária pozvala vás všetkých prítomných, aby ste sa priblížili k nej, aby ste sa jej dotkli. I tako smo svi uradili. A takto sme aj urobili. Jeden po druhom sa priblížil k Panne Márii a dotkol sa jej šiat, jej rúk. U tom momentu, V tej chvíli kad su ljudi, posebno one koje smo mi dobro poznavali, koji su naše i tí ľudia, ktorí boli naši bratia, sestry, naši susedia a dobre sme ich poznali, keď sa dotýkali Panny Márie, jej šiat, zostávali špinavé fľaky na jej šatách, väčšie, menšie, a jej šaty zostali špinavé a my sme začali plakať a povedali sme: drahá Panna Mária, prečo máš také špinavé šaty? A ona nám povedala: to sú vaše hriechy. ona koja je bezgrešna, Ona, ktorá je nepoškvrnená, bez hriechu, ona videla naše hriechy. Na jej šatách zostali flaky našich hriechov. My sme plakali a pýtali sa, čo máme učiniť. A ona povedala, da idemo na ispovijed. aby sme šli na svätú spoveď. Masa ljudi je dolazila u Međugorje. Veľké množstvo ľudí prichádzalo do Medžugoria a všetci prichádzali popri kostole na kopec zjavenia, Presveti oltarski sakrament, kde bola svećenici, najsvätejšia sviatosť oltárna, kde boli kňazi, a nikoho nenapadlo, aby sa išiel vyspovedať, až pokiaľ nás Panna Mária k tomu nepozvala a povedala nám: pitajte choďte da vas ispovite. a povedzte kňazom, aby vás vyspovedali, zmierte sa s Bohom, Pitajte Boga oprost proste Boha o odpustenie, za sveto, rozhodnite sa pre svetosť a zanechajte hriech. živite Božje zakone. Žite Božie prikázania, spovedajte sa, Te svećenika vyberte si kňaza, bude duhovni. nech je vašim duchovným otcom, nech je vašim spovedníkom. I tako smo A tak svi mi odlučili, sme my všetci sa rozhodli o deň neskôr. smo u crkvi, Prišli sme do kostola a spýtali sme sa pátra Józa Zovka, ktorý bol tu farárom. Panna Mária nás pozvala a povedala, aby sme išli na svätú spoveď. ona nam je dozvolila A ona nám dovolila včera večer, že sa jej všetci môžeme dotknúť. Nielen my vizionári, ale všetci tí, ktorí boli prítomní. A my sme videli sestru, brata, mamu, sestru, brata, mamu, otca, suseda, ktorí sa dotýkali Panny Mária a zostali tam po ich rukách špinavé flaky. Ale vo chvíli, keď sa skončilo zjavenie, Boh učinil zázrak. znali Nevedeli sme, iako smo bili po kom zostal ten fľak, aj keď sme boli mladí a mali sme dobrú pamäť. zapravo Gospa nije dozvolila Panna Mária vlastne nedovolila, aby sme si spomenuli na hriechy našich bratov a sestier, da zaboravimo ale aby sme zabudli na to, aby sme milovali. nas je Panna Mária sa nás spýtala a prosila, aby sme začali novú cestu, cestu obrátenia, aby sme začali žiť cestu svetosti, školu modlitby. A od tej chvíle, ako vidíte, ako vidíte, više viete, staršie obrazy, fotky z prvých rokov zjavení, ktoré sú čierno-biele, vyzerajú, ako keby boli urobené pred niekoľkými tisícami rokov. Ale to je náš začiatok zjavení a to je náš život. A to sú naše spomienky, ktoré sa dotkli nášho srdca a od tej chvíle mi smo svi ostavili kuće, my všetci sme ove obitelji su došle odišli z domu a v rodinách sme povedali, už nechceme viac dovoliť, aby šaty Panny Márie boli špinavé od našich hriechov. Ak nám Panna Mária dovolia, aby sme sa jej dotkli, tak chceme, aby jej šaty boli biele a nie čierne, nie flakaté. A všetci sme sa šli spovedať. Celé dni sa ľudia spovedali zo svojich hriechov, prosili sme o odpustenie skrze kňazov a ľutovali sme, kajali sme sa. Vybrali sme si svojho duchovného otca, spovedníka. Ja si pamätám, keď som si vybrala zosnulého pátra Slavka,
novi A začala som nový život s Bohom sakramenta pomirenja. skrze sviatosť zmierenia. Pitala sam Praslavka, Spýtala som sa Pátra Slavka, či môžeš a chceš byť môjim spovedníkom, pretože Panna Mária chce, aby sme si my vybrali spovedníka. A on povedal, áno, veľmi rád. koliko sati. A potom sme sa spýtali, o koľkej hodine. Páter Slavko vedel, že ja rada ráno spávam a večer dlho som sedela a rozprávala sa ako všetci mladí. On mi povedal, Maria, či bude v poriadku ráno o 5:00. Pôjdeme na Podbrdo, tam sa pomodlíme a pripravíme sa tak k svätej spovedi. I tako je bilo. A tak aj bolo. I ja sam naučila i više puta Ja som sa naučila, viackrát som cítila veliko i lijepo iskustvo. veľkú, peknú skúsenosť a jedna z tých skúseností v mojom duchovnom živote Páter Slavko napísal a vydal svedectvo v jednej knihe o tom, ako je potrebné sa spovedať sa srdcom. Prilikom u meditaciji dok sam ja molila, Pri jednej príležitosti v meditácii, keď som sa modlila, cítila som v srdci a videla dušu ako kvet. svijet koji vene, Videla som tú dušu ako kvet, ktorý vednie. A vo chvíli spovedi som pocítila, že ten kvet je ako rosa, ktorá padala na ten kvet a on ožil. A takto som pocítila svoj život, že bez Boha ja vednem, aj keď som mladá. Vtedy som mala 16-17 rokov. kad sam s Bogom, Ale keď som s Bohom, ja som naradostená, lijepa, ja ja som pekná. na sliku Božju, Ja som stvorená na obraz Boží. unika, A ja som unikát. ja sam Božja radost. Ja som Božou radosťou. Svemu tome A v tom všetkom pocítila som veľkú radosť. onu radost Tú radosť, uvijek sam svjedočila rad o ktorej som rád stále svedčila a s veľkou nádejou všetkým tým, ktorí prichádzali, ktorí boli hriešní, povedala som im, choďte pod ochranou, pod plášťom Panny Márie, nebojte sa, vyspovedajte sa a začnite žiť nový život. jednom prilikom Praslavka, Raz Páter Slavko mi povedal, počneš novi život, ak začneš žiť nový život, život s Bogom, život s Bohom, nema nereda, nie je neporiadku, jer oca Pre- i tvoje duše to, že odlev z tvojej duše bude aj navonok viditeľný a tak aj tvoje okolie, tako i tvoja soba, tak aj tvoja izba će odsjaj tvoje bude odleskom tvojej duše. se sjećam, A ja si pamätám viackrát, imala vremena, keď som nemala čas, alebo sa mi nechcelo, tak ako mnohým mladým, vezmi topánky, hoď ju na jednu stranu, druhú pod posteľ, na druhú stranu a potom pol hodinu hľadáš svoju topánku. Kto mi to tak porozhadzoval? Veď ja som ju hodila, jednu vľavo, druhú vpravo. A Páter Slavko stále hovorieval, odlesk duše je vonku. moja cipala je bila Ja som sa odtedy začala pripravovať. Moje topánky boli pod posteľou, jedna vedľa druhej. A nego složi, moja skriňa nie je len naháč a zamkni, ale pekne poskladaj a dávaj pozor, pretože všetko je drahocenné. na poseban način, A osobitne sjećam se pamätám si jednom prilikom raz, kad je jedan dečko keď jeden chlapec prišiel z Ameriky do Beograda, do Beogradu si mysliac, že Medžugorje je blízko Beogradu, vedel, že v Juhoslávii hlavné mesto Belehrad a potom vedel ešte, že Medžugorje nič viac. sata posle ponoći, A o trotej po polnoci ženu koja je našiel radila, jednu ženu, ktorá pracovala ako prostitútka. on je rekao na engleskom, On rozprával anglicky ja ću tebe odvesti. a on jej povedal len Medžugorje a ona mu povedala, ja ťa tam zoberiem. Je uzela taksi, A ona vzala taxík a spolu s ním prišla až do môjho domu. gola bila. Bola skoro holá I moja majka a moja matka mi je rekla, mi povedala, idi u tvoju sobu Mária, chod do svojej izby i izaberi haljine da je obučeš. a vezmi nejaké šaty, obleč ju, veď toto je hanba, Ona oda tako, že ona takto chodí po Medžugorji, veď toto je svätá zem, ta gruda
toto je svätá hruda, zem, veď Panna Mária, Boh si vybrali túto časť zeme a ja som išla do svojej izby a pamätám si, keď som otvorila svoju skriňu, bola som hrdá, že mám všetko pekne poskladané. Rozmýšľala som, čo jej dám. A v tej chvíli ma napadlo, ja musím v tej chvíli vybrať najkrajšie veci, aké tam mám a tak ju obliecť do nich. Pretože ona, Magdaléna, ktorá prišla k Bohu a tá osoba sa obrátila, vidiac nás, modlila sa s nami a dnes je matkou rodiny. Zanechala hriech, začala žiť nový život a s hrdosťou hovorí, ja som bola prostitútka, žila som v hriechu, ale dnes žijem svetosť vo svojom srdci, vo svojej rodine a v našej farnosti. Panna Mária nepozerá na to, kto sme a odkiaľ sme, všetci sme pozvaní k svetosti a od nás žiada len jedno, aby sme povedali svojím životom áno Bohu. Aby sme žili jeho prikázania, aby sme sa modlili. Raz spýtali sa ma, čo sa máme modliť, aby sme sa naučili modliť. Aká modlitba, ktorá je najlepšia, najkrajšia, ktorú chce od nás Panna Mária? Ktorá modlitba je Panne Márii najmilšia? A my sme povedali, každá modlitba, tak ako hovorí Panna Mária, je dobrá a Bohu milá, ale je dôležité sa modliť. A Panna Mária hovorí, modli sa, modli sa, modli sa, až pokiaľ sa modlitba nestane pre teba radosťou. A my dnes robíme všeličo. Neviem ani ja. Mládež má tisíce ideí, ale ja viem, ako som začala, ako som odpovedala, ako sme začali odpovedať na pozvanie Panny Márie, osobitne v prvé dni, keď ešte sa nevedelo o mieste zjavenia, pretože bol rozruch a nebola taká široká cesta ako dnes, keď sa išlo na Podbrdo. Šli sme hore na miesto zjavenia, na kopec a modlili sme sa. Čo sme sa modlili? Len to, čo sme sa vedeli modliť. Oče nás, zdravá Mária, sláva Otcu. Verím Boha. A modlili sme sa a spievali sme. Kristus, v Tvojom mene, teraz sme tu všetci. To je pieseň. A Panna Mária spievala spolu s nami. Kristus, v Tvojom mene sme tu všetci. A aj my sme tu teraz. Ako v Svetom písme sme včera pri čítaní počuli 3 chleby a 2 ryby. Aj my sme tu teraz ako 3 chleby a 2 ryby. A tie ryby a ten chlieb nasýtili množstvo ľudí. Ja vás pozývam, drahí mladí, buďte chlebom, ktorý sa láme s druhými, zvlášť s tými, ktorí sú ďaleko od Boha. Tak veľa je mladých, ktorí sú vzdialení od Boha. Tak veľa je mladých, ktorí žijú v hriechu. Buďme pokrmom, buďme láskou, buďme radosťou. Nie toho Ježiša, ktorý zomrel a ktorý je v hrobe, ale buďme radosťou Ježiša, ktorý vstal z mŕtvych. Buďme radosťou pre všetkých tých a zvlášť tých, ktorí zažili Pannu Máriu a skrze ňu prítomnosť Boha, pretože našou cestou je tá cesta, ako nám Panna Mária povedala, s Máriou k Ježišovi, s Máriou k poklone, s Máriou pred kríž, v dobre a zle. Nech Mária bude našim útočiskom, nech Mária bude našou silou, nech je Mária tá, ktorá sa tu nazýva kráľovná pokoja,
Mária, kráľovná anielov, pomocnica kresťanov, nech je našou útechou, tak ako aj nám počas týchto rokov aj celému svetu. Nech je pre nás nádejou a nech tak sa stane osobitne skrze vás a vo vás, mladí, všetci vy, ktorí ste tu. Buďte predĺžené ruky Panny Márie, buďte jej radosťou pre všetkých tých, s ktorými sa budete stretávať osobitne, buďte modlitbou, pretože ten, kto sa modlí, nečiní zlo. Ten, kto sa modlí, ten miluje. A vy ste pozvaní, ako Panna Mária hovorí, aby ste boli dobrom, aby ste boli pokojom pre všetkých tých, s ktorými sa stretávate. Nech sa tak stane, nech je pochválený Ježiš a Mária. Hvala našoj dragoj Mariji. Ďakujeme našej drahej Márii za jej pekné svedectvo. Aj my sme spolu s tebou, Mária.
Kako ste, dragi mladi? Ako sa máte, drahí mladí? Bravo. Bravo. Teraz nám prichádza a vydáva svedectvo i jedna osoba z Južnej Ameriky, z Peru. Včera k nám manželský pár zo Škótska hovoril, pamätáme si, ako hotel zmenili na dom modlitby. A pamätám si, ako jeden kňaz z Francúzska na jednom z mladých festov hovoril, že viedol mladých z Paríža do púšte, na Sinajskú púšť. A sľúbil im, že tam budú spať v hoteli s 1000 hviezd. A keď tam prišli, žiadny hotel tam nebol. Len púšť. Spali v stanoch. A keď prišla noc, pochopili, že boli v hoteli s 1000 hviezd, keď sa pozreli smerom k nebu. Keď sa pozreli na nebo, videli, že to je ten hotel s 1000 hviezd. Teraz k nám prichádza jedna osoba z Limy, z Peru, ktorá má čosi s púšťou a nazýva sa Letícia. Nech sa páči. Toda esta historia comenzó en el año 1991. Všetko začalo v roku 1991 roku. Mala som vtedy 19 rokov a pozvali ma na jedno mariánske stretnutie o zjaveniach v Medžugorí. To stretnutie sa hlboko a mocne dotkol môjho života. Odišla som odtiaľ s rozhodnutím, že vytvorím, založím jednu modlitbovú skupinu mladých. Cítila som vo svojom srdci, že Panna Mária chcela, aby som propagovala modlitbu svätého Ruženca a aby sme sa modlili za víťazstvo jej nepoškvrneného srdca. V 1994 roku som mala milosť prísť do Medžugoria, kde sa celý ten príbeh potvrdil a to pozvanie Panny Márie Kráľovnej pokoja. V 96. roku Panna Mária nás aj ďalej viedla krásnou cestou. De los jóvenes a nivel de América Latina para el movimiento de la Reina de la Paz. A na jednom kongrese v Latinskej Amerike o Medžugorí vybrali ma ako predstaviteľku mladých za celú Južnú Ameriku hnutí Kráľovnej pokoja. Prešlo niekoľko rokov a v 99. roku som cítila, že Pán chce odo mňa, aby som zanechala svoju prácu, aby som sa plne zasvetila evangelizácii. Prišiel rok 2000 a my sme aj naďalej pracovali a šírili sme posolstva Panny Márie. A vtedy Duch Svätý do môjho srdca vložil túžbu, aby som založila nové spoločenstvo laikov v Peru. To spoločenstvo je plodom Medžugoria a volá sa Apoštoli Márie Kráľovnej pokoja.
aprobación del obispo. Mali sme milosť, že už od začiatku sme dostali La diócesis de Lurín, una prijatie diócesis muy cerca a Lima. nášho biskupa, diecéza, to biskupstvo je biskupstvo, ktoré sa nachádza veľmi blízko Limy. Todos estábamos consagrándonos al corazón inmaculado de María para que venga el reinado de Jesús. Kada je započela zajednica, A keď začalo spoločenstvo, všetci sme sa zasvetili nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, aby skrze ňu začalo kráľovstvo Ježiša. Nos pedía empezar una obra, la casa de la comunidad de los apóstoles de la Reina de la Paz. A Duch Svätý aj naďalej vial a tak nám vložil do nášho srdca, aby sme otvorili jeden dom, ktorý by bol miestom apoštolátu Panny Márie Kráľovnej pokoja. Nemali sme peniaze ani terén a prozreteľnosť Božia cez jedného pána nám darovala jeden kopec od 48 000 štvorcových metrov na jednom mieste, kde vlastne je všade naokolo púšť. La construcción de la casa de los apóstoles de María. A tam sme začali vo viere a s modlitbou budovať dom apoštolov Márie Kráľovnej pokoja. Rosarios, adoración al Santísimo, vigilias. Tam sme začali modliť sa ruženec, veľa sme sa modlili, sväté omše, adorácie, bdenia. La providencia de Dios llegaba para poder seguir con la obra. A s mocou modlitby, silou modlitby, prozreteľnosť Božia prichádzala stále viac a viac, aby sme mohli pokračovať s týmto dielom. Kopec bolo veľmi ťažké prejsť. A keďže sme nemali dostatok peniaze pre všetky tie stroje, traktory, všetko sa muselo robiť ručne, čiže museli kopať krompáčmi, prekopávať celý kopec. Panna Mária aj naďalej sa dotýkala srdc všetkých tých veľkodušných ľudí, ktorí učinili, že práce sa urýchlili. A Božie slovo nám potvrdzovalo a posmelovalo nás, že Božia prozreteľnosť nás nikdy neopustí. Keď sme už končili kaplnku Kráľovnej pokoja, šli sme do Ríma s mojou mamkou, aby sme priniesli repliku sochy Panny Márie z Tihaliny, ktorá je v Tihaline. A takúto sochu sme priniesli do Peru. Mali sme nádej v srdci, že pápež Jan Pavol II požehná tú sochu. A vtedy s vierou a s tou veľkou sochou, vysokou 1,60 m, šli sme na námestie svätého Petra. A v tú stredu v 2002 roku počas jednej audiencie veľmi pršalo vtedy práve. A zmenili miesto audiencie na miesto námestia svätého Petra. Zmenilo sa, bola v sále Pavla VI. A tam sme vošli
so sochou Márie Kráľovnej pokoja. je skroz umotano. Bola celá zabalená. Guardias del Vaticano, de la Guardia Suiza, Jeden iz švicarske Jeden zo švajčiarskej gardy preguntó qué vo cosa era. Vatikáne Dijimos que era la imagen de la Reina de la Paz. pýta nás je sa nás pýtal, čo to je. A my sme povedali, že je to socha Márie Kráľovnej pokoja. Que no sabíamos a dónde nos conducía. I otišli smo kroz jednu sobu, nismo ni Prechádzali sme jednou izbou, jednou miestnosťou, my sme nevedeli, kam nás on vedie. Papa Juan Pablo II en la sala Pablo VI. A tá soba je vodila i taj A hodnik tá direktno izba, alebo tá miestnosť viedla te cez Pavla. chodbu priamo Así milagrosamente entramos k tribúne v sále Pavla VI. al estrado del Papa y toda la gente presente pensó que era parte del programa de la audiencia y se paró a aplaudir a la Virgen. I čudesno smo ušli, dakle A bolo obdivuhodné, že sme prišli na tú tribúnu a všetci ľudia si mysleli, sačinjavao dio cijele te ceremonije. že vlastne tá socha Panny Márie Comenzó la audiencia je súčasťou tejto ceremónie de la imagen y la bendición. v aule Pavla VI. A začali volať, začali tlieskať a keď začala audiencia, pápež sa postavil pred sochu a požehnal ju. Con la imagen bendecida por San Juan Pablo II. I tako kako smo i željeli, A tak ako sme aj chceli, vrátili sme sa do Peru so sochou Márie Kráľovnej pokoja, ktorá bola požehnaná pápežom Janom Pavlom II. Y con la bendición del obispo seguimos adelante. i onda smo inaugurirali kapelicu A potom sme inaugurovali sa dopuštenjem biskupa kaplnku a s dovolením biskupa sme ďalej pokračovali v tejto práci. Se suscitaban día a día más. svaki dan Každý deň stále viac sme videli zázraky v spoločenstve. Para darle gloria a Dios sobre la providencia de Él en esta historia de la comunidad. Napísala som knihu, aby som vzdala slávu Pánovi za všetku tú prozreteľnosť, ktorú Boh ukázal a dal našej komunite, a kniha sa nazýva Mierna prozreteľnosť nikdy sa neminie. A 6 mjeseci prije nego što je umro Ivan A Pavol 6 mesiacov predtým, než zomrel Jan Pavol II, išli smo ponovno šli sme potom znovu do Ríma a predstavili knihu pápežovi del Papa Juan Pablo para la comunidad de los apóstoles de María Reina de la Paz, Perú. i primili smo a jedno prijali sme list s požehnaním pápeža pre naše spoločenstvo apoštolov Márie Kráľovnej pokoja v Peru. De que el vidente Iván estuvo en la comunidad con nosotros. 2009. V roku 2009 sme radost da Ivan mali veľkú radosť, že vizionár Ivan bol s nami v spoločenstve. Prišiel do nášho spoločenstva, pozvali sme veľa kňazov, reholných sestier, reholníkov, bohoslovcov. Con la autorización y el permiso de nuestro obispo, tuvimos la gracia de que la Virgen se apareciera 2 veces en la capilla de la comunidad. i sa dopuštenjem toga susreta našega biskupa S dovolením nášho biskupa pre toto stretnutie mali sme milo, že Panna Mária sa 2-krát zjavila v našej kaplnke. obraćenja su bila masivna Obrátenia boli svih ovih godina. početné počas všetkých týchto rokov I sve do danas a až do dnes nije prestalo. to dielo neprestalo. La capilla en honor a la Reina de la Paz, un Via Crucis en el cerro. Osim kapelice, Okrem kaplnky máme na tom kopci aj krížovú cestu. El Via Crucis de noche lo hacemos con antorchas de vigilia, en vigilia. i kada radimo bdjenja, A keď máme nočné poklony, idemo sa tak v noci svijećama ideme so sviečkami cijelog brda moleći cez celý ten kopec a modlíme sa krížovú cestu. Reparación
en honor a los sagrados corazones de Jesús y de María. Molimo Modlíme sa stále, grijehe počinjene bezgriješnom srcu Marinu. aby sme En el año 2012 también tuvimos otro regalo. zozbierali všetky hriechy proti nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. V 2012 roku sme mali dostali sme, alebo mali sme jeden dar odtiaľto z Medžugoria. Navštívil nás páter Marinko z Filkov Y nos celebró una gran jornada de evangelización sobre los mensajes de Medjugorje. I proslavili smo tu jedan veliki susret o oslavili sme jedno veľké stretnutie s posolstvami Márie Kráľovnej pokoja. Vamos a cumplir 15 años de la fundación de nuestra comunidad. a ove godine A v tomto roku 5. kolovoza ćemo 5. augusta budeme sláviť 15 rokov jestvovania našej komunity. Porque muchos sacerdotes y religiosas han renovado su vida espiritual en la comunidad. i želimo zahvaliti A chceme poďakovať Bohu a Pane Márii, že mnohí kňazi, reholníci a reholné sestry obnovili v tomto našom spoločenstve svoj reholný život. Jornadas de evangelización y de oración. imamo stalno susret Máme neustále denné stretnutia, evangelizácie a modlitby. Nuestra misión principal es orar por el triunfo del corazón de María para que a través de ella venga el reinado de Jesús en el mundo. a naša prva misija A naša prvá misia jeste moliti za pobjedu je modliť sa za víťazstvo Márínho nepoškvrneného srdca, aby skrze ňu prišlo Ježišovo kráľovstvo. La oración ha hecho que esta obra no pare y que las conversiones se sigan dando. Moć molitve je učinila da Sila modlitby učinila, že nije zaustavilo toto dielo sa nikdy nezastavilo i da se obraćenja a že i da obraćenja ne prestaju. obratenia neprestávajú. La providencia de Dios ha tocado y han surgido nuevas vocaciones. Također Božjom Taktiež s Božou prozreteľnosťou rodili se novi pozivi zrodili sa nové povolania za različite kongregacije. pre rôzne kongregácie a rády. Y han habido sanaciones fuertes en muchos matrimonios que estaban a punto de romperse. I bilo je mnogo ozdravljenja Bolo veľa uzdravení, brakovima. takisto aj v mnohých manželstvách, ktoré boli pred rozvodom. Señor, a través de el diario de Santa Faustina Kowalska nos invita y nos hizo una promesa de que cuanto más confiáramos en Él y en su misericordia, Él nos daría todo lo que necesitáramos. Koliko što god budemo više vjerovali u O Gospodina, čo viac budeme veriť v Pána, v Jeho prozreteľnosť, On nám dá všetko, čo budeme potrebovať, tak hovoril Pán Faustine Kovalskej, ako to napísala vo svojom denníčku. ovo je vrijeme u kojem Toto je čas, v ktorom Pán Ježiš žiada od nás, aby sme nekonečne verili v Neho, bezhranične verili v Jeho. A pre túto dôveru v Neho uzvišenje brdo pored Lime se pretvorilo tento kopec púšte pri Lime sa zmenil na miesto púti Márie Kráľovnej pokoja. počeli su dolaziti Začali prichádzať ľudia a kňazi aj z iných štátov y también trayendo personas para vivir esta espiritualidad. na hodočašće i također dovodeći ljudi na púť privádzali ľudí, aby žili túto duchovnosť. Uno de los regalos especiales del Señor es que cuando se apareció la Virgen en la comunidad, jedan od posebnih darova Jeden zo zvláštnych darov Pána bolo, keď sa Panna Mária zjavila v našom spoločenstve. que la comunidad que teníamos era una comunidad viva.
Ona nam je rekla preko... A ona nám povedala cez vizionára Ivana, že spoločenstvo, v ktorom žijeme, je živým spoločenstvom, preto, že je to vďaka modlitbe. A vďaka tomu, že rúženec počas týchto 15 rokov sme sa tam nikdy neprestali modliť. Para que las donaciones para esta obra han seguido llegando día a día hasta el día de hoy. A Božia prozreteľnosť dotkla srdcia ľudí, sve do danas donacije za ovo djelo. Aby sme prijímali donácie až do dnes za toto dielo. Pán, ktorý nám daroval tento kopec, ktorý má 48 000 štvorcových metrov, povedal, že to robí k úcte svojej matky, koja je tijekom života bila jako pobožna Mariji, djevici Mariji. Čiže ten pán, ktorý im to daroval k cti jeho matky a jeho matka bola veľmi zbožná žena, modlila sa každý deň ruženec a preto on chcel, aby nám daroval tú časť zeme, ten kopec, aby sa tam naďalej modlili ruženec. Ovdje jedan dio zajednice nisu mogli... Je tu jedna časť nášho spoločenstva, všetci nemohli prísť, je niekoľko bratov a sestier z Peru, aby poďakovali Bohu a našej nebeskej matke za tých 15 rokov, že pracujú ako apoštoli Márie, kráľovnej pokoja. I da bi još jedanput posvetili njenom bezgriješnom srcu ovo Božje djelo. Aby jej nepoškvrnenému srdcu zasvetili toto Božie dielo. Máme aj milosť, že s nami prichádza 7 reholných sestier z klauzúry, koje su zatražile dopuštenje svoga biskupa, ktoré poprosili o dovolenie svojho biskupa a s tým zvláštnym dovolením mohli výjsť z klauzúry, aby boli tu v Medžugorí. Ďakujeme ti, Pane. Aquí está un pequeño grupo de la comunidad. Toto je jedna malá skupina nášho spoločenstva. A so mnou je aj môj manžel a naše spoločenstvo je otvorené pre všetkým vekovým kategóriám, laikom, laici, samci, laikom, osamelým, slobodným kňazom, budúcim kňazom, bohoslovcom, reholníkom, i bračný pár. Takisto aj pre manželské páry. Ďakujem vám, nech vás Boh žehná. Isus prolazí između nas. Kad Isus prolazi između nas i kada prođe sve se mijenja,
nema više tuge, dolazi veselje. I kada prođe sve se mijenja, nemam više tuge ni za tebe ni za nas. Kad Isus prolazi između nas, kad Isus prolazi između nas, i kada prođe sve se mijenja, nema više tuge, dolazi veselje. I kada prođe sve se mijenja, nema više tuge ni za tebe ni za nas. Kad Isus prolazi između nas, kad Isus prolazi između nas, i kada prođe sve se mijenja, nema više tuge, dolazi veselje. I kada prođe sve se mijenja, nema više tuge ni za tebe ni za nas. Che sta passando proprio qui, Gesù che sta passando proprio qui, e quando passa tutto si trasforma, via la tristezza, viene l'allegria, e quando passa tutto si trasforma, viene l'allegria nel mio cuore, nel tuo cuore. Chi è che ama? Gesù ama. Chi è che regna? Gesù regna. Chi è che salva? Gesù salva. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Se va la tristeza, llega la alegría. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Llega la alegría para ti y para mí. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando pasa todo se transforma. Se va la tristeza, llega la alegría. Y cuando pasa todo se transforma. Llega la alegría para mí y para mí. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando pasa todo se transforma. Se va la tristeza, llega la alegría. Y cuando pasa todo se transforma. Llega la alegría para mí y para ti.
che sta passando proprio qui, Gesù che sta passando proprio qui. E quando passa tutto si trasforma, via la tristezza, viene l'allegria. E quando passa tutto si trasforma, viene l'allegria nel tuo cuore, nel tuo cuore. Alleluia. Dragi mladí, Drahí mladí veriaci, nastavljamo pokračujeme svjedočanstvima. s našimi svedectvami. Vjerujem Ja verím, da ima ovdje že sú tu medzi vami tí, ktorí tu v Medžugorí zažili premenu. također ima među Taktiež je medzi vami ovdje onih koji imaju i koji Tu. su živjeli poziv ovdje. sú tu aj takí, ktorí tu v Medžugorí dostali povolanie. Teraz príde jeden muž, ktorý v 1984 roku zažil Kret svoga života premenu svojho života tu v Medžugorí. studirao bao i Študoval nakon inžinierstvo a architektúra po svojej premene, po obrátení skončil teológiu a misionar u istočnoj diplomoval. Kosovu. Už 13 rokov pôsobí ako misionár vo východnej Európe, Nemecku, na Kosove, Palestíne, Brazílii, v Ruande a misionárske požehnanie mu dal jeho miestny biskup Egedius a iní biskupy. Taktiež máva rôzne prednášky a seminári v krajinách sveta, v mnohých krajinách sveta a sme naradostení, že svoju skúsenosť o svojej práci chce nám tu Dobrodošao. odovzdať a podeliť sa oň. Vitaj, je to Gottfried Brenner, teológ, laik z Rakúska. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Mutter Gottes, du hast uns zu diesem wunderbaren Fest hierher geführt. Nach Majko Medjugorje. Božia, Matka Božia, Ty si nás priviedla sem do Medžugoria na jednu veľmi krásnu slávnosť. Zo srdca Ti ďakujem za všetky milosti, ktoré si mi dala počas týchto rokov. predajem Tebe odovzdávam túto prednášku. govori kroz mene Hovor skrze mňa a povedz Ty, čo chceš povedať. i prevedi dobro preko Lidije. A dobre to prelož cez Lídiu. Mit dem kostbaren Blut. Molim te, Isuse, Prosím ťa, Ježišu, obmij nás svojou drahocennou krvou. Dass wir gut hören können. udalji od nas sve Vzdial od nás všetko, čo nám prekáža v tom, aby sme dobre počuli Boha. Sündhafte. operi nas svojom Obmij nás svojou krvou od všetkého toho, čo je v nás hriešne i slomi sve a prelom všetky negatívne spojenia, ktoré nás robia zotročenými. Prosím ťa, Duchu Svätý, naplň nás teraz, svakoga od nas každého z nás, naplň všetkými charizmami, ktoré sú pre nás potrebné, dobro razumijemo, aby sme dobre rozumeli tomu, čo nám chceš povedať. tebi se potpuno predajem Tebe sa celkom odovzdávam, Duchu Svätý, dušu i tijelo. svojho ducha, dušu i telo. Hovor skrze mňa Dreifaltige Gott. o tom, čo chceš povedať, Trojstveni o tom, čo nám chce povedať trojjediný Boh. molim te nebeski Prosím ťa, nebeský Otče, ti si s nama, si s nami, Deiner Liebe. ispuni nas sada svojom naplň nás teraz svojou láskou, Hier in Medjugorje erfahren dürfen. tvojom ljubavlju koju smo svojou láskou, iskusili. ktorú sme zakúsili tu v Medžugorí. Mit uns zu sein. Pozivam sve svete, Pozývam všetkých svätých, aby boli s nami, sve nebeske anđele, i všetkých nebeských anielov, da nebo bude sada ovdje, aby bolo nebo teraz tu medzi nami da ga možemo prítomné, aby sme ho mohli zakúsiť. Amen.
freue mich heute ganz besonders bei euch zu sein. Jako se veselim što danas Som veľmi rád, som natešený, že tu môžem byť dnes medzi vami. prije 31 godinu, Pri 31 rokov, kad me je ovdje Gospa tako duboko dirnula, keď sa ma tu Panna Mária tak hlboko dotkla, tak vtedy jeden inžinier građevinarstva postao stroja, inžinier stavebníctva stal sa teológom. misionar laik. Misionár laik, ktorý dnes môže pracovať pre Pannu Máriu. Ja znam da to nije Ja viem, že to nie je normálna cesta, zvyčajná. Ja som si to nikdy predtým neplánoval. ali želim vam kratko Ale chcem vám krátko porozprávať, ako sa to všetko stalo. kad sam bio u vašim godinama, Keď som bol vo vašich rokoch, vo vašom veku, bol som ešte študent, išao sam u crkvu, šiel som do kostola, jer je to htjela moja majka pretože to chcela moja matka i molio sam se, a modlil som sa. ali samo prije ispita. Ale len pred skúškami. Hvala Bogu, bilo je puno Bohu ispita, pa sam vďaka, morao i više moliti. mal som veľa skúšiek a preto som sa aj veľa musel modliť. Imao nikakav pravi istinski odnos. Ale nemal som nikdy taký pravý, skutočný vzťah k Bohu. Hľadal som osjećao sam da a moram cítil som, že niekde musí niečo jestvovať, čo ešte nepoznám. Veľa som cestoval, tražio sam i tražio. hľadal som a hľadal Sam nalazio. a nič som nenachádzal. I glad je bivala sve veća. Ich habe es auch nicht in der Diskothek. A hlad bol stále väčší. ni u diskoteki. Nenašiel som to ani na diskotékach. Nisam našao i Nenašiel som to ani v priateľstve s jedným dievčaťom. prvi čas sam mislio, evo, Na začiatku som si myslel, že teraz som to našiel. Ale potom sa to priateľstvo rozpadlo i nisam više htio živjeti. Živjeti. a nechcel som viac žiť. Sve mi je bilo slomljeno. Všetko bolo zlomené, I u toj situaciji zničené a v tej situácii Einen Vortrag gehört in Österreich. U Austriji sam čuo v Rakúsku som počul jednu prednášku, i glasilo je kde hovorili Lourdes Fatima. Lourdes Fatima Medjugorje. Ich muss dorthin gehen. I znao sam da A moram videl som, že tam musím ísť. Er erzählt 5 Minuten von Lourdes, predavač je govorio 5 minuta o Lurdu, 10 von Fatima. Prednášateľ hovoril 5 minút o Lourdes, 10 minút o Fatime a 2 hodiny o Medjugorji. Habe ich jetzt leider nicht für euch. nažalost sad nemam toliko vremena za vas. Žiaľ, ja teraz nemám toľko času pre vás, ale vedel by som vám tak veľa toho porozprávať. Čo sa ma tam tak veľmi dotklo? Wir leben in einer Zeit, wo die Mutter Gottes erscheint. Pogodilo me to što živim Dotklo sa ma to, že žijeme v dobe, Das ist nicht keď sa Matka Božia zjavuje. To nie sú dejiny, to je teraz. wo Maria erscheint. i smijem živjeti u tom A vremenu. môžem žiť v tej dobe, keď sa zjavuje Panna Mária. Solange ich bei euch erscheine. Marija nam kaže, Mária nám hovorí, teraz je čas milosti, pokiaľ sa vám zjavujem, pokiaľ prichádzam. A ja som vedel, že tam musím ísť. naravno da je Fatima Samozrejme, Fatima a fatimské posolstvo je dôležité, Da ist bei mir. ali živim u vremenu koje ale žijem v dobe, keď je Mária tu je s nami, so mnou. Vtedy som mal len jednu jedinú starosť. Viete akú? Erscheint Maria noch, bis ich nach Medjugorje komme. valjda će se ukazivati još dok ja ne dođem do Međugorja. Predpokladám, že sa bude Panna Mária bude zjavovať, keď ja prídem do Medjugorja. To bolo 84. a Panna Mária sa ešte stále zjavuje. A my žijeme v tom čase, v tej dobe milosti. Ist ein Bauingenieur, hatte immer einen Plan. A keď som prišiel do Medjugorja, građevinski inženjeri uvijek imaju nekakve Plano. viete, stavebný inžinier má stále nejaké plány, čiže mal som takýto plán. Pôjdem do Medjugorja, pôjdem na zjavenie, ja to urobím. ali tako stvari ne idu. Ale veci takto nejdú. Moramo naučiti. Čiže musel som sa to naučiť. Gospa, Er will uns nur Bog beschenken. nas želi obdariti. Boh nás chce obdarovať moramo samo otvoriti ruke. a my musíme otvoriť len svoje ruky. Došao sam u Međugorje, A ja som prišiel do Medjugorja, bila još Jugoslavija. vtedy to bola ešte Jugoslávia.
Prvá vec, ktorú som sa spýtal kňaza, či môžem byť prítomný na zjavení. A on mi povedal, nie, nemôžeš. Bol som sklamaný. A myslel som si, že idem naspäť domov. Srećom je sa mnom bio neko ko je Ale našťastie bol tu niekto so mnou. koji su bili sa mnom su rekli, ne, baš ćemo ostati. Tí ľudia, ktorí prišli so mnou, povedali, nie, zostaneme. A teraz si predstavte, Poslije mise, po svätej omši, taj svećenik ten kňaz prišiel za mnou, prišiel ku mne a povedal mi, zajtra. Und dann, es war so wunderbar. i to je bilo tako Ich prekrasno. hatte Bolo to také prekrásne. Tako ispunjen radošću. Bol som naplnený radosťou, Ali moram vam još nešto važno. ale musím vám povedať niečo ešte veľmi dôležité. Pogledajte poniznost tog svećenika. Pozrite na pokoru toho kňaza. dieser Junge muss zu dieser Erscheinung. On je za vrijeme mise On počas omše mal mora ići na ukazanje. akési nutkanie, že ten mladík musí ísť na zjavenie a potom ma vyhľadal. Bol poslušný a pokorný. Znate ko je to? A viete, kto to bol? Praslavko. Páter Slavko. Applaus bei ihm, er ist ja auch hier. Jeden potlesk pre Pátra Slavka, on je tu medzi nami. Nächsten Tag war ich natürlich schon sehr früh hier in der Kapelle. Damals war die Erscheinung hier in der Kapelle. Sljedećeg dana vrlo Nasledujúci deň, veľmi skoro, bol som na čas v kaplnke, ktoré v kostole na pravej strane, tam boli ešte zjavenia vtedy, chcel som tam byť na čas. Mal som veľa času na rozmýšľanie, prečo žijem. to je bilo moje veliko pitanje. To bola moja veľká otázka. Onda su došli vidio A potom prišli vizionári, vtedy ešte deti. kada smo čuli predavanje koje je održala Marija. Dnes sme videli Máriu, počuli jej prednášku. Taká veľká milosť skrze nich pôsobila, oni sa začali modliť a zrazu padli na kolená. Znao sam, A vedel som, Mária je teraz tu. ništa nisam vidio, Nič som nevidel, ali sam vjerovao. ale som veril, Marija je sada že Mária je teraz tu. Zamislio sam si, pa ona je tu od 2 metra od Predstavil som si, veď ona je teraz tu, asi 2 metre odo mňa. Čo môžem teraz urobiť? Rekao sam vam, život mi je bio Ja som vám povedal, mal som zničený život, nič ma viac nezaujímalo a povedal som len jednu vetu. Mario, Mária, Du mein Leben und führe mich. uzmi moj život i vezmi môj život a veď ma. Život i vodi me. Und als ich das ausgesprochen habe, I kad sam to izgovorio, A keď som to vyslovil, so eine Liebe zu spüren. osjetio sam pocítil som takú veľkú lásku od glave do pete. od hlavy k pete až k pete. Was ich immer gesucht habe. U tom trenutku A v sam tej našao chvíli ono što sam uvijek som tražio. našiel to, čo som stále hľadal. Božiu lásku. Bog je ljubav. Boh je láska. Mich verwandelt. U jednom trenutku me je V jednej chvíli ma obrátil, v jednej chvíli som sa stal novým človekom. jedna rečenica promijenila je Jedna veta zmenila môj život. Mario, uzmi moj život. Mária, vezmi si môj život. Diesen Tagen diesen Satz auch auszusprechen. I mi sada ovih dana imamo A my tu teraz počas týchto dní máme možnosť a príležitosť vysloviť túto vetu. Maria wieder erscheinen. za 1 sat će se Marija opet ukazati. O hodinu sa Panna Mária znovu zjaví a povedzme jej tú vetu. Ali to nije bilo sve. Ale to nebolo ešte všetko. Ich sage euch, ich spüre ein Glück. Odjednom kažem vam, osjetio sam Zrazu som pocítil také veľké šťastie, že sa to nedá opísať slovami, ale ja viem, Einige Sekunden im Himmel. Nekoliko sekundi sam bio u raju. že niekoľko sekúnd som bol v raji. Ich sage euch, man kann das nicht beschreiben, was uns erwartet. Kažem vam, to je Hovorím vám, to je neopísateľné, čo nás očakáva. naš cilj. Naším cieľom je nebo, raj. Či chcete ísť do neba, do raja? Doch nicht alle. Ne baš svi. Nie všetci. Träber! Der Himmel wartet auf uns und ist unser Ziel. Nebo nas čeka. Nebo nás čaká, to je našim cieľom.
A preto žijem. Našiel som zmysel svojho života. A to je nebo, nie tento svet. Aj keď nás Mária zhromažďuje tu, je to preto, že nás chce viesť do neba. Ale jestvujú dve cesty. Viete aké? Cesta cez očistec a tá priama cesta. To je cesta svetosti. A to je to, čo chce od nás Panna Mária. Či chcete byť svätí, to je cesta šťastia, to vám ja hovorím. Nie je iného šťastia na tomto svete, ako rozhodnutie, chcem byť svätý. Vidíte, predtým som budoval cesty a teraz môžem budovať cesty k nebu. Ak poviete áno Márii a jej pozvaniu, ona vás bude obdivuhodne viesť. 31 rokov ma Mária vedie. Musím vám ešte povedať, že je to prekrásny život. To som si nevedel ani predstaviť. Vy si myslíte, že som predpokladal, že budem hovoriť tu pred toľkými mladými. Moje miesto bolo stále tam vzadu. Ale s Máriou ide všetko. Všetko sa dá. Ona odstraňuje strach a ona lieči naše rany. Ale povedzte jej svoje áno. Dnes chcem dať svoj život Márii. A potom sa otvorí nová cesta. A možno vás práve preto Mária pozvala sem. A ona ti hovorí, dieťa moje, ja ťa potrebujem. Druhá vec, ktorú učinila Mária, viedla ma k svätým. Nikdy predtým som nemal nejaký vzťah k svätým, ale počas jednej cesty po Francúzsku ochorel som. Mal som čas konečne si prečítať jednu knihu. Dostal som knihu o svätých a čítal som ju. A videl som, že je tak veľa svätých a to všetko počas cesty vo Francúzsku. Prvá sveta, ktorú som spoznal, bola Angela Merici. Zomrela pred 500 rokmi. Ja som si myslel, Angela, ak ty chceš, prídem k tebe. A modlil som sa. Veď ma tam. Prišiel som do Breši, do severného Talianska. Práve svietil červený semafor a mohol som sa spýtať šoféra, ktorý bol vedľa mňa, kde je cesta ku kostolu. On videl, že som cudzinec a povedal mi, ja idem a vy poďte za mnou. Previedol ma celým mestom až na parkovisko. To je zázrak nájsť v Taliansku parkovisko a vošiel som do kostola. A videl som sklenenú truhlu. Ja ako inžinier som sa pozeral, čo to je. Vidím nerozpadnuté telo. To znamená, tu je aj koža a aj mäso. A vyzerá, ako keby spala. A pozrel som sa na ňu. A zrazu, v jednej chvíli, niečo sa deje.
Osjećam onu istu Cítim tú istú lásku, ktorú som cítil tu v Medžugorí počas zjavenia. Ja som pomyslel, Anžela, veď ty si nie mŕtva, ty žiješ a ty ma máš rada. Z nej vychádzala taká veľká láska. Môžem vám povedať, že som sa do nej zalúbil. A to bola moja prvá priateľka. A má 500 rokov. A je mladšia odo mňa. A jestvuje toľko svätých, ktorí chcú byť našimi priateľmi. A to nám chce Mária ukázať. A ona nám hovorí, pozerajte na svätých. Oni sú vašim príkladom. A ja vám hovorím, oni sú našimi priateľmi. A mohol by som tak veľa príbehov rozprávať. A ešte, či môžem ešte trochu, jeden krátky príbeh. So viele Erfahrungen gemacht, dass mein Professor in Theologie gesagt hat, machen Sie eine Doktorarbeit. Mal som toľko skúseností, že môj profesor teológie mi povedal, aby som o tom napísal doktorát. A napísal som prácu o svätých. Potom som šiel na púť do Santiago de Compostela k patronovi tohto kostola farnosti a tam bol tiež jeden svetec, svätý Laurencio z Brindisi. Šiel som k nemu, ale kostol bol zatvorený. A čo som urobil v tom prípade? Svätý Laurencius vidí, že som prišiel z takej diaľky. Či môžeš otvoriť tie dvere? Po 10 minútach, predstavte si, prišla jedna pani s kľúčom a otvorila. Ak žijeme s nebom, zázraky sú možné. A to nie len trochu, ale veľa. Vošiel som dnu, videl som hrob svätého Jakuba a čítam. Svätého Laurencia, hrob svätého Laurencia. Doktor teológie. Ja mu hovorím, Laurencius, ty si napísal doktorskú prácu a teraz ja musím napísať jeden doktorskú prácu. Tebe odovzdávam tento problém. A nič viac som nepovedal. Znovu prišla tá pani rečicu s kruškama. A darovala mi sáčik s hruškami. Prečo hrušky? Prečo nie pomaranče? Španielské pomaranče. Viete, že hrušky sú mojim najmilším ovocím. Vidíte, to je láska. Svätí z neba nás milujú. Musíme otvoriť svoje srdcia. A musím vám úprimne povedať, potom som zabudol na svätého Laurencia. 3 godine sam završio svoj doktorski rad. Po 3 rokoch som ukončil svoju doktorskú prácu a odovzdal som ju 21. júla. Šiel som na omšu a kňaz povedal, dnes je sviatok svätého Laurencia z Brindisi. Vidíte, svätí na nás nezabúdajú. Oni sú aj teraz tu. A Mária ma viedla ďalej. A povedala mi, dobre, teraz si ukončil štúdia a teraz začína misia, poslanie. Bol som tu v Medžugorí. Prvá úloha, môžem tak povedať, ktorú som pocítil v modlitbe, odnes sochu Panny Márie na hranicu Európy a Ázie. Na Ural. Ako to ja urobím, keď som v Rakúsku? Ale Mária urobila všetko. Aj dnes Panna Mária tam stojí.
Ne mogu vam opisati. Neviem vám opísať slovami, akú lásku som pocítil, keď som tú sochu niesol tam. Mogu vas samo ohrabriti. Môžem vás len posmeliť. Ak cítite, že Mária ma volá, povedzte jej áno. Váš život sa vám podarí. Predstavte si, ja som bol v situácii, že som nechcel už viac žiť. A dnes Mária mení všetko. A ešte jeden bod. 31 rokov je dlhý čas. Raz som bol v Ukrajine I dolazim u crkvu Zaporožje. a prišiel som do kostola v Záporoží a vtedajší tamojší generálny vikár ma pozval, aby som hovoril o svojich skúsenostiach. Dnes je on biskupom. Jedan klerik mi povedal, či chcete pozrieť kostol? A ja hovorím veľmi rád, ale už bol večer. A on otvoril dvere a ja som pocítil takú veľkú lásku, že som si myslel, ktorý svetec je tu pochovaný. Tu musí byť nejaký veľký svetec. A keď zapálili svetla, vidím obrovskú ikonu Boha Otca. Tak hlboko som cítil jeho lásku. Tu v Mečugorí počas zjavenia u svätých a u Boha Otca, u ňoho osobne. A čo nám hovorí tu Mária v Mečugorí? Veľmi málo ľudí chápe hlboko posolstvo, ktoré nám Panna Mária dáva cez Mirianu. A čo nám hovorí? Váš Otec ma posiela a čaká na vaše otvorené srdcia. A ďalej hovorí, vidím svoje deti, ktoré chcú byť šťastné, ale nevedia ako. A potom povedala jedno veľmi dôležité posolstvo. Otvorte sa Otcovi. To je cesta šťastia. To je cesta, po ktorej vás chcem viesť. Otec je tu a on má s vami prekrásny plán. Dnes ďakujem za týchto 31 rokov. Ďakujem, že Mária nás cez Ježiša priviedla k Otcovi, pretože viem, že Otec so všetkým z nás má prekrásny plán. Každého z vás, ktorí ste tu, Otec miluje a chce vás viesť cestou, ale je málo ľudí, ktorí prijímajú tú lásku. Mnohí ľudia sa boja. Otec ma potrestá. Nie. Otec je láska. Tak ako sme počuli od Panny Márie, on vás čaká. A keď teraz cítite, áno, chcem ísť, chcem kráčať s Otcom. Ak cítite, že Otcova láska sa dotýka vašich srdc, tak dnes večer po programe a každý deň o 3:00 príďte pod tie stromy pred kostolom. Chcem vám povedať viac o tom. Pretože dnes boli mladí, ktorí povedali, chceme žiť to posolstvo. A povedali, my sme Otcova rodina. To, čo nám Mária povedala tu v Mečugorí, a ona povedala, vy ste Božia rodina. To znamená, vy ste Otcova rodina so svätými, s Máriou a s Ježišom. Žijeme nebo už tu na zemi
kažemo da, Ak povieme áno Božej vôli vo svojom živote, či chcete, Sie müssen noch nicht überleben. Wollt ihr glücklich werden? hoćete li biti či chcete byť šťastní, Öffnet euch dem Vater, das ist der Weg zum Glück. Otvorite se Otcu. otvorte sa Otcovi a to je cesta šťastia. Ja sam prije htio se oženiti. Ja som sa predtým chcel oženiť. Chcel som mať rodinu. A vidiš što je Bog A vidíš, čo učinil s mojím životom Boh. uzeo me kao svojim Vzal ma ako svoj nástroj. kažemo da, Ak povieme áno, očevom planu s našim Otcovmu plánu s našim životom, obitelj, môže to byť rodina, to može biti redovničko, môže to byť reholné povolanie, môže to byť spoločenstvo. molim vas, recite Prosím vás, povedzte áno Otcovej vôli ćete sretni. a budete šťastní. Amen. Aleluja. Mnogo hvala. Veľmi veľká vďaka Gottfriedovi za také prekrásne, mocné svedectvo. A teraz na našich obrazovkách môžete vidieť, kto chce ísť do ruženca na toaletu. Potom sa pripravíme na ruženec a na Eucharistiu, takže bude krátky dokumentárny film, tak ako včera. Sú to zábery z včerajška. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show